Dobrý den, vážení diváci, dovolte mi, abych přivítal v dnešním pořadu TV Zemědělec milého hosta, ani se mi nechce říkat ze zahraničí, ale tedy ze Slovenska. Dovolte mi, abych přivítal pana doktora Jaroslava Karautu, bývalého předsedu Zemědělského výboru Národnej rady Slovenské republiky. Vítejte zde v Praze a vítejte u nás ve studiu, pane doktore. Ďakujem veľmi pekne a som veľmi rád, že som mohol prijať takéto pozvanie a teším sa na dnešný rozhovor. Pane doktore, začněme tím, že české a slovenské zemědělství má mnohé společné, mnohé podobné, určitě dlouhou historii a určitě i mnoho parametrů, řekněme, transformačního období v 90. letech po roce 2000. Asi nemá cenu vzpomínat na celé toto období, ale vraťme se prosím do období, kdy vlastně všechny státy, ale Slovensko i Česká republika předkládali před 2 lety nový strategický plán pro zemědělství. Mohl byste nám povědět, jaké byly hlavní parametry toho slovenského strategického plánu a zkusíme si i popovídat, v čem se třeba liší od toho českého strategického plánu? Tak na prípravu strategického plánu si veľmi dobre spomínam, pretože keď sa začal pripravovať, to som práve prišiel ako čerstvý poslanec Národnej rady, ako predseda výboru, som začal sa zaujímať o všetko to dianie. A samozrejme chodil som stále na konferencie aj do Českej republiky, na medzinárodné konferencie a tie štáty boli vpredu. Vy ste boli ďaleko vpredu, keby sme začali to robiť. A u nás toho času bolo strašne málo z 2 príčin. Prvá príčina tá, že bohužiaľ sme sa dostali do obdobia pozastavenia akreditácie. Keď to bol chaos s platobnou agentúrou, nikto nevedel, čo bude. A druhá vec je tá, že celý ten priebeh prípravy vlastne sprevádzali aj taký politický nepokoj, čo dovedol k tomu, že my sme za posledné volebné obdobie mali 3 ministrov pôdohospodárstva, čo nie je dobré. Tým, že ten strategický plán sa pripravoval veľmi rýchlo a bol pripravený prebehu, myslím, že aký rok a pol alebo tak nejako, spôsobilo aj to, že veľa takých detailov nebolo dotiahnutých. A teraz prišlo obdobie, keď tie veci treba naprávať. Preto ja som rád, že mám strašne veľa priateľov Českej republiky, kde môžeme komunikovať, kde sa môžeme baviť takisto na tých konferenciách, na stretnutiach, aj dnes na tej akcii Farma roka sa o tom budeme baviť, samozrejme, že ako je na to Česká a Slovenská republika. Ale v podstate máme veľa spoločného a máme veľa rozdielného. To spoločné máme to, že máme najväčšie farmy v rámci Európskej únie. Obidva štáty máme nad 100 hektárov priemer jednej farmy, čo nemá žiadny štát. To rozdielne máme v tom, že Česká republika historicky išla v pozemkoch podľa rakúskeho práva, my podľa uhorského práva. A to je zásadný rozdiel. Vy robíte ešte pozemkové úpravy, ale v podstate už sa robia len formálne tie pozemkové úpravy. My máme 100 miliónov spoluvlastníckych vzťahov a neviem, či máme 15% vysporiadaných pozemkov v rámci pozemkových úprav. A toto sú veci, ktoré nám silne komplikujú život, ale napriek tomu si myslím, že keď to tak zoširoka zoberiem, tak ten posledný strategický plán nie je pripravený zle. To by som nehovoril pravdu, keď som povedal, že je pripravený zle. To, čo máme spoločné, je to, že sme po tých rokoch od vstupu do Európskej únie zavedli konečne redistributívnu platbu, aj Česká a Slovenská republika. My sme si myslím, že urobili asi rozumnejšie ako Česká republika. My sme tam dali 10%, my sme mali pôvodný návrh, neviem, či nebolo až 30%. Bylo. Ale to je strašne veľa. To je strašne veľa. Proste takéto veľké skoky sú nepríjemné. Takže zavedli sme obidva štáty a my sme zavedli aj stropovanie a dali sme v rámci tých prvého piliera priamych platieb, čiže do toho BISu sme dali ešte aj mladého farmára. Čiže máme to tak diverzifikované a dnes naši poľnohospodári, ktorí poberajú priame platby, sa nemôžu sťažovať na to, že je to rozdelené v prospech veľký alebo prospech malý. Práve že nie. Prijali sme rovnaký systém ANCčiek, to znamená na územie, ktoré majú trošku inú kvalitu ako ostatné územia Slovenska. Tie podpory máme zhruba rovnako nastavené, máme obidva štáty celofarmové ekoschémy nastavené, takže veľa spoločného. A ešte čo ste urobili lepšie ako my a ja verím tomu, že nový minister pôdohospodárstva to v najbližšej modifikácii zmení,
že máte vyššie kofinancovanie programu rozvoja vidieka. My sme síce vstúpli z 15%, alebo 14-15% na tých 30, skoro 7%, ale vy ste dali tomu až 65%, čo je obrovská suma. Obrovská suma, tých 20% pri 2 miliardách je veľký peniaz. Takže toto by som bol rád, keď sa zvýšilo a budúci týždeň sa bude v Národnej rade prejednávať štátny rozpočet. A ja čakám, že koľko bude ten 3. pilier, tá rozhodujúca pomoc, lebo to je tá pomoc, ktorú vieme dať priamo tomu producentovi, priamo na tú kravu, na tú ošípanu, na toho zajaca alebo na toho poľnohospodára a verím tomu, že to bude čiastka vyššia. Viem, že poľnohospodári, a ja som mal v svojich pôvodných materiáloch čiastku minimálne 100 miliónov eur na jeden rok, tak verím, že sa niekde dostanú čo najbližšie v rámci štátneho rozpočtu. U vás je to cez 200 miliónov, takže vy ste stále na tom celkom dobre. Takže uvidíme, budúco týždňový štátny rozpočet ukáže ozaj v plnej nahote, ako táto nová vláda, ktorú máme mesiac, ako to myslí s poľnohospodárstvom vážne. Pane doktore, já často jezdím i na Slovensko, často slýchám, že jsme to v Čechách uchopili lépe a rozuměji, ale to bych jenom připomněl, že vlastně když byl inovovaný strategický plán v Čechách, tedy před těma 2 lety v lednu, tak probíhaly pak jaksi po dlouhé době největší demonstrace, které tedy v českém prostoru zemědělském jsem zažil právě tedy kvůli té redistributivní platbě, která se zdála prostě části zemědělců nespravedlivá. Pojem spravedlnosti, nespravedlnosti je složitý, ale no děkuji vám moc za vaše slova. Zmínil jste 3. pilíř. Poprosím vás o komentář. Víme, že 3. pilíř vlastně si mohou tak trošičku jednotlivé členské země Evropské unie navýšit de facto podle svého. Není v tom velká nespravedlnost, že vlastně bohatší státy, Rakousko, Německo, Francie, protože tady už vlastně vy jste ocenil českou vládu, která tedy vlastně do toho 3. pilíře dá více peněz. Tam pak je... No viete, ale tie peniaze, ktoré dáva česká vláda, nie sú tie peniaze, ktoré dávajú iné štáty. Keď si zoberieme, že tento stávajúci strategický plán, ktorý je od roku 2023 po rok 2027, sa tvoril v období niekde 2018, 19, 20, 21 sa tvoril, tak to boli úplne iné podmienky, aké sú dnes, keď sa už realizuje tento strategický plán. Vtedy boli veľmi veľké environmentálne očakávania, Green Deal, z farmy na stôl a tak ďalej. A v podstate nejaké úplne až biele holubice. A zrazu si neuvedomili to, že ten život nie je ideálny. Život je, nám prináša rôzne situácie a zrazu prišla kríza, keď Rusko napadlo Ukrajinu a svet sa zmenil. My dnes sa musíme pozerať na to už reálne a si myslím, že už aj Brusel to pochopil, že všetky tie viac zelené opatrenia teraz zabrzil na chvíľočku, že to nebude dotiahnuté určite, pretože my si tú výrobu musíme zachovať, pretože poľnohospodárstvo to nie je len o produkcii mlieka, vajec a mäsa. Poľnohospodárstvo je o krajinotvorbe. A my máme tak krásne tie krajiny, Slovensko a Čechy, a myslím, že jeden z najkrajších v Európe, že pokiaľ my si tento sektor vypustíme, tak čo my budeme mať na tých lúkach? Kliaky? Burinu? Čiže musíme pozrieť aj na tú druhú stránku veci, kvôli čomu nám prichádzajú turisti k nám, kvôli čomu ľudia radi majú ten vidiek. A my sme spolu, Slovensko je viac vidiecká ako Česká republika, ale tak sme jedna z najviac vidieckých krajín, takže na tú krajinotvorbu musíme dať veľký dôraz. Preto ja som veľmi prekvapený z toho, že nejak sa z Českej republiky sa nepodarí zastaviť napríklad prepadkovú oviec. Ja som bol včera šokovaný z toho, že u vás je okolo 100 000 oviec. Keď u nás je 300 000 a už hovoríme, že pozor, že hranica 300 000 je zlomová a ja si neviem predstaviť, že tie ovce vôbec zmizli. Budúca spoločná poľnohospodárska politika bude pravdepodobne iná. Ja som veľmi, veľmi citlivo sledujem, čo sa deje v Nemecku. Jednotlivé spolkové štáty sa pomaly všetky zhodli na tom, že odmietneme priame platby. A to je signál, ktorý je špeciálne pre Slovensko a Čechy veľmi nepríjemný. Viete, keď má niekto 20 hektárov a nedostane 100 eur v rámci BISu na 1 hektár, tak to je 2000 eur.
ale u nás bežne farma má 1000 hektárov. A to je 100 000 eur, to už je úplne iný peniaz. Takže pre nás zrušenie priamych platieb by bolo veľmi, veľmi nepríjemné. A dosť som prekvapený z toho, že keď sa to konzultovalo na také úrovni viacerých členských štátov a bola tam prítomná a bolo tam vyjadrenie aj ukrajinských predstaviteľov, tak Ukrajina podporuje zrušenie priame platby. Čo som dosť prekvapený. Ja viem, že tým si otvárajú trhy. Je to logické, ale pre nás to je nepríjemné. Ale v tejto súvislosti si myslím, že v tom ďalšom programovacom období, aj vzhľadom na takéto tendencie, ktoré sú tu a situáciu, v ktorej sa nachádzame, ak chceme zachovať spoločnú poľnohospodársku politiku a nechceme, aby padla, my musíme niečo urobiť s tým tretím pilierom. To nie je možné, aby bohatý štát dal miliardu a chudobný štát dá 50 miliónov. Potom tá celá spoločná poľnohospodárska politika je de facto len taká zástera. Hej? Také niečo, len taká zástierka, že pozerajte, sme jednotní, sme spoloční. Hej? Ale vidíte, že už tie také prvé informácie vyskakujú vonku, napríklad pesticídy. Obrovský boj o zníženie pesticídov 50%, rovnako u všetkých členských štátov. Tak to nie je správne. Keď my máme okolo 2 kg pesticídov, 2,3 kg pesticídov na hektár a Dáni alebo Holandiania majú 8-9, my pôjdeme skoro na 0, čiže na 1 kg, oni budú na 4,5 a budú stále dvakrát viac ako my teraz. A to isté sa môže stať s tretím pilierom. A ja sledujem pravidelne tie informácie, ktoré prichádzajú z Európy, z Európskej únie a bol som šokovaný, keď Európska komisia úplne bez problémov schválila Rakúsku post-covidovú štátnu pomoc, to znamená, možno tam bola ešte nejaká covidová, zhruba okolo 1 miliardy a to už je vážny zásah. To je vážny zásah a to je len pre poľnohospodárstvo. To nie je pre potravinárstvo, len pre poľnohospodárstvo, ktoré je vo veľkosti zhruba asi Českej republiky. Predstavte, že a teraz z minulosti, ozaj to sledujem nejakých 15 rokov, v minulosti to Rakúsko stále dosahovalo tú štátnu pomoc 300-400 miliónov eur ročne. Čiže predpokladám, že teraz toľko mali, ku tomu tá miliarda. A keď oni majú v treťom pilieri štátnu pomoc 1,5 miliardy, tak asi ťažko budeme konkurovať. Preto viete, tá obava tých poľnohospodárov je svojím spôsobom oprávnená. To sú ľudia, ktorí si musíme strašne vážiť, na rozdiel od iných remeselných činností, keď človek sa naučí dnes niečo robiť a zajtra vyrába a predáva. Poľnohospodárstvo sa nedá naučiť na vysokej škole. To učí život. Pane doktore, je určitě jedno téma, ve kterém je Slovensko. Před Českou republikou já bych vás teď chtěl požádat, abyste jako poslanec byl u tedy legislativního vzniku možnosti porážek zvířat pod širým nebem. Mohl byste nám tento zákon a vůbec toto opatření přiblížit? Ja keď som vstupoval do Národnej rady, tak som si dal také 3 základné úlohy, alebo také ciele, ktoré som chcel splniť. A nebolo to o tom, že som si postavil na tom politický marketing, ale to bolo také moje vnútorné tej spoločnosti, tej vidieckej spoločnosti pomôcť. A to boli sezónne práce, ktoré bojovali 10 rokov naši ovocinári a zeleninári a v podstate neúspešne. Mne sa to podarilo zaviesť, čiže máme dnes 20% úľavu, zo 48% sa odvody platia len 28% pre poľnohospodárov, ale aj pre cestovný ruch. Čiže aj cestovný ruch, ktorý je spojený s počasím, čiže pod širým nebom, tak má takmer o polovicu nižšie odvody. Potom som mal to môj ako životný sen, taká moja životná túžba, každý z nás má nejakú túžbu, je, aby sme vybudovali, pripravili legislatívu na rodinné podniky. Tak toto vzhľadom k tomu, že náš bývalý minister Milan Krajniak pochopil to a nejak sme to dali dohromady, tak sa podarilo, že my sme v roku 2021 pripravili ako prvý štát v Európskej únie legislatívu na rodinné podniky. Bohužiaľ, po silných blokádach, stalo to 2 roky, sme to nakoniec prijali v Národnej rade 1.12.2022. Čiže máme pravidlá ako prvý štát na to, aby sme rozvíjali rodinné podnikanie, lebo pokiaľ niekto bude tvrdiť, že klimatickú zmenu vyriešime, že budeme len znižovať emisie, nie je to pravda. Klimatická zmena sa rieši hlavne záchytom toho CO2 v poľnohospodárskej a vidieckej krajine a najlepším environmentálnym, klimatickým, sociálnym, spoločenským a hospodárskym opatrením pre vidiek je rodinný podnik.
To je najlepšie opatrenie. Ten sám rolník, ten sedliak, ten gazda, on sa najlepšie postará o tú svoju rodinu, o tie svoje polia a uživí tých svojich členov rodiny. A tretia vec, na ktorú som mimoriadne hrdý, je to, že sa podarilo prijať zákon o farmárskych bytunkoch. Ja som o tom zákone počul dávno predtým, pretože v Českej republike sa o to snažia dlhé roky, to je možno minimálne 10 rokov sa snažia a stále bol odpoveď, že sa nedá. A my sme to nejak tak potichučky pripravili, veľmi zodpovedne, v súlade s európskymi pravidlami. No a v 2021. koncom roka ten zákon bol prijatý, čiže my sme vniesli do legislatívy termín farmársky bytunok, lebo to je veľmi dôležité, aby to slovné spojenie bolo v legislatíve a bolo vysvetlené, čo to je, aby sa dalo používať aj v iných zákonoch. A dali sme možnosť porážky pod širým nebom. Čo je úplne fantastická vec a keď niekto hovorí, že je to zlé, tak u nás je 65 000 poľovníkov, vás predpokladám, že bude dvakrát toľko. Tak všetci poľovníci, ale aj ľudia, ktorí sa rozumejú o kvalite mäsa a tým vplyvom na kvalitu mäsa vedia, že zviera bez stresu, mäso zo zvieraťa porazené bez stresu je najkvalitnejšie, najlepšie hodnotené aj z vyššieho hľadiska. Preto tá porážka je veľmi dôležitá, kde zviera netrpí. Zbytočnou prepravou v aute, tam sa trasie, hladné, smedné. Takže toto máme a zriadili sme inštitút tých farmárskych bytunkov, kde sme pripravili vyhlášku. Tú vyhlášku sme odoslali do Bruselu, tam to chvíľu trvalo, pretože oni nám vrátili, ako pripomienkovali, chceli na hovedobytok a ošípané a neparnokopytníky nejaké limity, tak to sme akceptovali. A v marci to poslal Brusel naspäť a vyhláška presne na moje narodiny 15. mája uzrelo svetlo sveta. Takže pán minister Valčák mi odovzdal ako narodinový darček vyhlášku notifikovanú v Bruseli. Ja som bol sám aj za komisárom Vojčechovským vyloženie poprosiť ho, nech sa to spustí, lebo tí farmári to chcú. Reálne si zoberme, ako lepšie môže zhodnotiť ten farmár tú produkciu, ako nefinalizáciu. Ale čo je dôležité je to, že je to tak jednoducho urobené. A treba si hovoriť pravdu, veď nežijeme v ideálnom svete, vieme, že máme stovky čiernych bytunkov, všelijakých takých pokutných, kde sa zabíja. Takto je to realita, treba sa stívať predtým. A títo práve ľudia chcú tie farmárske bytunky. Lebo títo ľudia vedia, že keď miestnosť, kde si okachličkuje, kde sú krásne urobí odpad, svetla, vecko, je to jedna miestnosť a dokáže urobiť kvalitný výrobok akože mäso, tak vlastne on si môže budovať aj vlastné meno a musí mať to oficiálne. Čo je dôležité, sú tri veci. Farmársky bytunok sa všetko robí v jednej miestnosti, žiadne 10-15 miestností, rozumiete, náročne, ekonomicky, energeticky nie, ale musí byť postupnosť. Porazím, vykrvím, vykolím, vyčistím, nejak to rozporcujem a dám do chladiarky. A idem na ďalší kus. To je dôležité. A stále to umývam. Čiže tá hygiena je strašne dôležitá. Druhá vec podstatná je tá, že sa to robí za prítomnosti veterinárneho lekára. To znamená, že každý kus má veterinárnu prehliadku. A vďaka tomu tie výrobky, alebo to mäso z týchto bytunkov sa môže predávať komplet po celom území Slovenskej republiky. Čiže do hotelov, do reštaurácií, do supermarketov, hypermarketov, do jedálni, do škôl, proste hoci kde, do vývarovní sa môže predávať. To je veľmi dôležité. A tretia vec, čo je dôležitá, je to, že vieme, sú tam limity na hovädzí dobytok, to sú 3 kusy, to povedzme si reálne, to nie je tak málo, to je obrovské množstvo mäsa. Je tam 6 kusov osypaných, ale nie sú obmedzené ovce. A čo je najpodstatnejšie, je to, že my, tak ako u vás, teraz budete schváľovať u vás a budete prejednávať myslivecký zákon. U nás tiež obrovský problém so škodami spôsobených zverov, preto máme premnožené tie zvieratá a my tam vieme tú jeleniovitú a tú zver, tých raticovú zver je pekne spracovať na tom farmárskom bytunku. O to je veľký záujem a predávať to maloobchodnej sieti a porážať tie zvieratá, strieľať ich s tým, že bude z toho výrobok, ktorý pôjde ďalej. Tým pádom sa znížia tlaky na škody spôsobené lesnou zverou a ja si myslím, že budú aj vidieckí obyvateľia spokojní, poľnohospodári, ale aj ľudia, ale už sa dostanú ku kvalitnej divine. Čiže má to obrovské výhody. Je to obrovská pomoc pre rozvoj vidieka.
Pane doktore, dovolte mi závěrečnou otázku. Slovenské a české zemědělství má ještě jeden parametr velmi společný. Máme u nás velmi malé farmy, 1-5 hektarové a taky 5 nebo až 50 tisícové farmy. A takto rozdílná organizační struktura a velikostní také v Evropské unii není. Tak jako tak, co byste do budoucna na evropské společné zemědělské politice Evropské unie viděl a požadoval jinak, aby se tedy našim zemědělcům na Slovensku a v Čechách dařilo dobře a dokázali existovat a konkurovat? Určite si myslím, že nebolo by teraz dobré veľké farmy rozbiť na malé a urobiť zo všetky malé podniky. To by nebolo správne. Proste máme tu desiatky rokov nejakú históriu a máme aj štruktúru štátov postavenú tak, že máme mestá s veľkým počtom obyvateľov, máme veľké územné celky na tých sídliskách a reálne si povedzme, tí ľudia chcú nakupovať v obchodoch. Takže musíme zabezpečiť potraviny pre tých ľudí, ktorí žijú v tých mestských častiach, ktorí chcú chodiť do obchodov, chcú chodiť balíčkované mäso a tak ďalej a tým vyhovujete veľké farmy. Na druhej strane, druhá polovica obyvateľstva má rád viac vidiecký spôsob života, páči sa im na to vidieku, rádi chodia a v rámci agroturistiky na tie farmy, tak podporujeme aj tie malé farmy. Čiže potrebujeme jedno aj druhé. Nesieme sklznúť do polohy, že budeme preferovať jednu alebo druhú stranu. To je veľmi nebezpečné, nesprávne, pretože vždy na to niekto doplatí. Ja si myslím, keby som bol v polohe toho, tak včera prešiel na tých diskusiách, sme sa bavili toho človeka, ja som videl na nich, tú bezmocnosť, že človek, ktorý robí 20 rokov v poľnohospodárstve a jemu ide prikazovať niekto, ako má pole ošetriť a neošetriť, respektíve koľko má nechať úrom, koľko má nechá, ako má strieľať pôdy. Človek, ktorý vyrastal, narodil sa v kancelárii, žije v kancelárii, aj zomrie v kancelárii, aby mu diktoval, ako má robiť, to je dosť ponižujúce pre toho človeka. Čiže prvé, čo by trebalo ozaj urobiť si serióznu stratégiu, ale nie administratívnu, ale sadnúť si s tými rolníkmi. Máme tie zväzy združenia. Oni sami povedia, čo potrebujú. Vyloženú stratégiu, kam by to poľnohospodárstvo sa malo ísť. Určite zjednodušiť administratívu. Proste odstrániť všetko, čo sa dá. To zázračné slovíčko gold plating, ku ktorému sa zavezuje každá vláda, že ho odstráni, vo výsledku ešte ho posilňuje. Proste Máme spustu legislatívy také, a je ozaj toho veľa, kedy naši ľudia nadávajú na Brusel. Povedzme si úprimne, 80% to sú národné rozhodnutia, to nie sú bruselské rozhodnutia. Máme zákony, ktoré nejakým spôsobom obmedzujú nejakú činnosť a to je presne smernica o starostlivosti alebo ošetrovaní, alebo neviem, ako to sa presne nazýva, čo sa týka mäsa živočíšneho spracovania mäsa a produktov živočíšneho pôvodu, na základe ktorej vznikol aj ten farmársky bytunok. Tak farmársky bytunok je príkladom toho, že sa to dá. Brusel to odsúhlasil bez problémov. Je to presne v zmysle smernice. Tak prečo my im komplikujeme život a nutíme ich do obrovských výrobných celkov, keď stačí takýto maličky, ktoré uživí na najbližšie regióny. Takže určite menej byrokracie, viac využívať bruselské možnosti a menej nechať sa realizovať úradníkom, ktorí v živote na poli neboli. Ale čo sa bude musieť robiť v najbližšom období, je určite to, že pravdepodobne nás čaká veľmi ťažké obdobie z hľadiska zmeny štruktúry poľnohospodárskej produkcie, pretože reálne tá Ukrajina s tou poľnohospodárskou produkciou, to je jedna z mála vecí, ktorú oni robia, sú dobrí v tom, majú z toho nejaké tie príjmy a vedia to exportovať. Ozaj toho majú málo. A zase reálne to vidím tak, že asi tá únia sa k tej Európe priblíži. Nie je podstatné, či bude Ukrajina členom únie. To nie je podstatné. Podstatné je to, aké pravidlá obchodu budú pri dodávkach alebo dovoze ukrajinských výrobkov, hlavne komodít. Keď som rokoval s ukrajinským výborom ich parlamentu pre poľnohospodárstvo, s predsedom výboru, tak som hovoril, že ak nechcete, aby ľudia zmenili názor, aby v podstate z tej eufórie pomôcť sa to otočilo opačne, čo sa kľudne môže stať veľmi rýchlo, tak musíte vy tiež rozmýšľať, čo urobiť,
aby tá spolupráca fungovala. A ja som tedy navrhoval jednu vec, ktorú si myslím, že by veľmi pomohla aj nášmu poľnohospodárstvu, aj ukrajinskému poľnohospodárstvu. Lebo to zásadným spôsobom ovplyvní tú budúcnosť. Oni by mohli úplne v pohode zmeniť štruktúru poľnohospodárskej produkcie a napríklad začať sa orientovať viac napríklad na bielkovinové plodiny, ako je soja. Všetku soju dovážame z Južnej Ameriky, kde sa ničia pralesy, to sú tisíce kilometrov. A pšenici sme prebytkoví. Keby to urobila napríklad Ukrajina, že by zvýšila produkciu bielkovinových plodín, ako je soja, ale ostatné strukoviny, ľudne by sme v rámci spolupráce mohli vytvoriť zónu na uskladnenie týchto výrobkov, kľudne by sa tie skladny mohli postaviť na území Poľska, Slovenska a Maďarska. Mohli by sa z toho vyrábať krvné bielkovinové zmesi, lebo tak či tak to dovážame. Nevieme to sami urobiť. Poľsko robilo výskum a maximálne vedia si dorobiť 30% spotreby bielkovinových krví, čiže sú odkazy na dovoz. A to by strašne pomohlo. A namiesto toho, že by sme počúvali teraz tie reči, že sa boja toho, že všetko je na sklade a padajú ceny a nemáme komu predať, tak by sa tešili z toho, že majú tu pár kilometrov dodávateľa kvalitnej suroviny, z ktorou si nakrmia svoje zvieratá a predávajú svoje výrobky. Toto je veľmi dôležité, aby sa udialo, ale pre budúcnosť a mám taký pocit z hľadiska financovania, lebo tá spoločná poľnohospodárska politika asi sa bude tvoriť teraz, asi to kľúčové, čo bude, je kontrola tretieho piliera, kontrola štátnej pomoci. Lebo silné pokladne dokáže štát dať miliardu, ani 50 miliónov, tak buďme reálni, nemôžeme byť konkurencieschopní. Druhá vec, mali by platiť rovnaké pravidlá, nielen finančné, ale z hľadiska aplikačnej praxe. Je to o pesticídoch, je to o antibiotikách, je to o prípravku na ochranu rastlín, je to o welfare zvierat, je to o zaťažení na dobyčnú jednotku. Keď nás tlačí Únia, aby sme dodržiavali pravidlá, tak tým pádom by aj ostatné štáty mali byť solidárne v rámci Únie a Únia by mala nastaviť podmienky tak, aby tie pravidlá boli rovnaké pre všetkých. Nemôžeme mať my 0,3 dobyčích jednotiek a na západ niekto má 30 dobyčích jednotiek na hektár. Hej, my nemôžeme pomaly vstúpiť na lúku, lebo to je chránené územie, lebo to je ochrana krajiny a tu je klimatická zmena a neviem čo. A v západných štátoch, Holandsko, Dánsko, je niekoľkonásobne vyššia produkcia ako na našom území a tá pôda sa úplne ničí, čo dôsledkom je južné Francúzsko, južné Španielsko, južné Taliansko. Tak ju dopúšťa už úplne. Takže rovnaké pravidlá, nie každý dodržuje. A keď budú rovnaké pravidlá, aj tí ľudia budú spokojní a budú spokojní produkovať. A jedno, čo my potrebujeme, lebo toto je u vás ozaj lepšie nastavené, je otázka vzdelávania a prístupu k informáciám. Toto na Slovensku sa musí silne zmeniť, aby ľudia dostávali viac informácií, aby tu nehľadali pokutným spôsobom a po nociach, keď majú oddychovať, ale aby mali dostatok vzdelania a presne takých aktivít, akcií, aké sa u vás dejú aj teraz v zime. Sám som chodil prednášať do Poľska, takže viem, ako to funguje. Mám desiatky prednášok v Poľsku. V zimných obdobiach sa robia školenia. Toto na Slovensku máme tú takú slabú stránku, ale to sa dá dobehnúť. A my jsme se vlastně na jedné pěkné konferenci před 2 dny potkali. Já jsem rád, že jsme vymysleli, že jste přijel pozvání k nám do studia. Dámy a pánové, to byl pan doktor Jaroslav Karahuta, bývalý předseda Zemědělského výboru Národnej rady Slovenskej republiky. Děkuji vám za váš čas a za návštěvu, pane doktore. Ja ďakujem veľmi pekne a prajem všetkým poľnohospodárom alebo sedliakom alebo potravinárom, to jedno ako ich nazveme, strašne veľa síl, trpezlivosti, majú pred sebou ťažké obdobie, čakajú, čo bude na budúci rok, ale ja si myslím, že tá vrstva alebo tá skupina tých poľnohospodárov je tak mentálne odolná, silná, že oni to zvládnu. A ja verím tomu, že to spolupráca medzi slovenským a poľským vidiekom bude fungovať minimálne, aspoň tak, ak nie lepšie, aj v budúcnosti, lebo proste sme rovnaké. No. Všetko najlepšie, ďakujem. Děkuji vám za pozornost, nashledanou.